Takže, verš 5 až 11. Duch, ktorý napomína, svedčí skrze cirkev. Ale teraz idem k tomu, ktorý ma poslal a nikto z vás sa neopýta, kam ideš? Ale že som vám to povedal, smútok vám naplnil srdce. Ja vám však pravdu hovorím, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, rad sa nepríde k vám. Keď odídem, pošlem ho k vám. Keď príde, poučí svet o hriechu, o spravodlivosti, o súde. O hriechu, že neveria vo mňa. O spravodlivosti, že idem k Otcovi, viac ma neuvidíte. A o súde, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Ešte mnoho vám mám povedať, ale teraz neznesiete. 3 roky Ježiš chránil učeníkov pred útokmi zvonku, ale teraz ich opustí. V 13. kapitole vo verši 33. na konci veľkonočnej večere, alebo poslednej večere, Ježiš im povedal, dietky, ešte máličko som s vami, budete ma hľadať, ale ako som Židom povedal, aj vám teraz hovorím, kam idem, tam vy nemôžete prísť. Ježiš hovorí svojim učeníkom o svojom odchode. Vo verši 36. tam v 13. kapitole povedal mu Šimon Peter, Pane, kam ideš? Ježiš odpovedal, kam ja idem, teraz ísť ty nemôžeš za mnou, ale neskôr pôjdeš za mnou. Peter sa spýta, kam ideš, ale jeho otázka ukazuje, že mu viacej išlo o neho samotného. On sa pýta preto, aby ukázal, aký on je dobrý. Ako učiteľ môžem vám povedať, že veľakrát, keď sa študenti pýtajú, tak sa nepýtajú preto, aby sa viacej dozvedeli. Pýtajú sa preto, aby upozornili na seba. A Ježiš Petra oddal a hovorí, áno, Petra, ale ty sa vlastne nezaujímaš o mňa. Tebe neleží na srdci to, cez čo ja budem prechádzať. Ty sa pýtaš preto, aby si sa mohol vyťahovať a povedať, ja pôjdem za tebou, kamkoľvek. A preto Ježiš povie, nikto z vás sa nepýta, kam ideš. Všimnite si, Ježiš hovorí, ja odchádzam a nikto z vás nepoloží otázku a mne je to ľúto. Rozumiete, že v dejinách kresťanstva sa to ako si tak poskladalo, že tí, ktorí sa pýtali, tí vždycky boli podozriví. Tí, čo kládli otázky, tí boli tí, na ktorých pozerali, s ním asi niečo nie je v poriadku. Jemu nie je všetko jasné. Bacha na ňo. Ježiš povie, a mne je to ľúto, že nikto z vás sa nespýta. Klásť otázky je dôkaz dobrej viery. Vždycky v dejinách tí, ktorí kládli otázky, boli Pánu Bohu najbližšie. Spomínate si? Abraham, Genesis 18. kapitola. Prídu poslovia a hovoria, nebudem tajiť pred Abrahamom, čo sa chystám urobiť, sme na ceste zničiť Sodomu. Abraham položí otázku až 25. Či sudca celej zeme neurobí to, čo je spravodlivé? Kedy ste naposledy povedali Pánu Bohu? Keď ste skončili pozeranie správ, že ste si povedali, Pane Bože, mám taký pocit, že sudca celej zeme už nevie, čo robí. A Abraham začne hovoriť, Pane Bože, a keby tam bolo 50 spravodlivých, tak zničíš? Nie. No dobre, a keby bolo 40? A 30? A potom je, no už len tentokrát, posledný krát sa spýtam. Ešte aj tak sa 2-krát spýta potom. A Pán Boh mu povie, Abraham, čo si to dovolil? To je koniec nášho priateľstva. Áno? Povie, to bol priateľ Boží. To je príklad všetkým veriacim. A Abraham sa stal otcom všetkých veriacich. Tak by som si to predstavoval, že takí by mali byť veriaci. Job. Všimli ste si, že keď citujeme Joba v našich zboroch, že väčšinou citujeme jeho priateľov? Kedykoľvek sa vo zbore číta z Joba, no okrem Job 19.26, ja viem, že môj vykupiteľ žije, ale väčšinou, keď citujeme iné niečo z Joba, tak citujeme to, čo povedali jeho priatelia. Tí, o ktorých na konci Pán Boh povedal, a oni nehovorili o mne to, čo je správne. Minule keď sme mali sobotné úlohy, tak dokonca základný text pre celú úlohu bol z reči jedného z jeho priateľov, ktorý povedal, a zjavilo sa mi strašidlo v noci a povedalo toto a toto. Som si hovoril, wow. Krásny základný biblický text, čo mi strašidlo v noci povedalo. Ale prečo necitujeme Joba? No pretože to, čo Job hovorí a otázky, ktoré kladie, nám sa zdajú na hranici rúhania. Ale Job nemá strach vysloviť otázky. Hovorí, Pane Bože, len keby si mi odpovedal, len keby si sa ozval. My by sme si to vyříkali. Ano? Ja viem, že Pán Boh nie je taký, ako vy, priatelia, mi ho predstavujete. A dodá, a keby ma aj zabil, aj tak mu budem dôverovať. Dodá, ja nedovolím, aby vonkajšie okolnosti zmenili moje vnútorné nasmerovanie.
Položí tie najťažšie otázky, ktoré trápia jeho mysl. A dodá, ale nedovolím, aby to, že nemám na ne odpoveď, zmenilo moje vnútorné nasmerovanie na neho. Apoštol Pavel, skutky 17:11, príde do Bereje, zvestuje nové veci veriacim ľuďom. There you go. No. A čo urobia tí veriaci? Zoberú písmo sväté a povedia, preveríme. Preveríme, či je to tak. A apoštol Pavel povie, čo si to dovolujete? Apoštola mňa, ktorému sa zjavil Kristus na ceste do Damašku, vy budete kontrolovať a preverovať? Predsa vy nemôžete mňa lustrovať. Nie, povie, a to boli šlachetní veriaci. Kiež by sme takých mali viacej. Pretože tí kládli otázky. Kedykoľvek ľudia kládli otázky, tak boli Bohu bližšie. A žiaľ, tak sa to v dejinách kresťanstva poskladalo, že tí, ktorí sa pýtali, tí boli vždycky podozriví. Tým sa dávala nálepka kacírov, heretikov. A s tými radšej nič nemať. A Ježiš povie, ja odchádzam a niekto z vás sa nespýta. A mne je to ľúto. Ja by som si prijal, keby ste kládli otázky. Ja by som mal radosť, keby ste sa pýtali. Čo nám to hovorí o Bohu? Aký je Pán Boh? No presne to, čo sme rozoberali v 15. kapitole. Ja už nechcem, aby ste boli sluhovia. Áno, pane, na váš rozkaz, pane. Jak si želáte, pane? Yes, sir. Ja chcem, aby ste boli priatelia, ktorí rozumejú, ktorí sa stotožňujú, ktorí lepšie pochopili. Pretože otázky pomáhajú ľuďom pochopiť. Pre Boha je kladenie otázok dôležité. Prečo? Pretože z Božieho pohľadu proces je dôležitejší ako výsledok. Proces je dôležitejší ako cieľ. Rozumieme si? To, ako si sa k tomu dobral, je dôležitejšie než to, k čomu si došiel. Budú v nebesiach mnohí ľudia, budú zachránení a spasení mnohí ľudia, ktorí sa teologicky mýlili? Samozrejme. Od toho bude 1000-ročné kráľovstvo. Aby bolo jedno veľké doučovanie, jeden veľký biblický týždeň, v ktorom sa teológia bude vysvetľovať a doučovať a dovysvetľovať, že všechno je inak. Ano. Ale ľudia sú spasení. Prečo? Pretože vzťah, ten proces je dôležitejší ako výsledok. Pre zákonníka je výsledok dôležitejší než proces. Hlavne rob a nič sa nepýtaj. Ale Boh sa ešte pýta, prečo robíš to, čo robíš? Prečo? Pretože je možné robiť správnu vec z nesprávnych pohnútok. Znamienko pred zátvorkou, mínusové znamienko pred zátvorkou, zmení všetko, čo v zátvorke je. Ak vidíte, tam ide stará babka, nesie ťažkú tašku, ja jej pomôžem. Poviete si, aký dobrý kresťan je ten brat Duda. Nie tak rýchlo. To, čo súdite, je skutok. Ale Boh hľadí na srdce, hovorí 1. Samuela 16. Ešte musíme si klásť otázku, a prečo ja som tej babke pomohol? No pretože som vedel, že ona má dobré srdce a dá mi za to banán. Aha, no to mení situáciu. No pretože som vedel, že vy sa dívate. To znamená, mňa ani nejde o ňu. Mne ide o to, čo vy si myslíte o mne. Viete si predstaviť sebeckejšie pohnútky? Pre Boha proces je dôležitejší ako cieľ. OK, prvý deň, asi by som nemal príliš si dovolovať hneď prvý deň, ale môžem to dotiahnuť ešte o ždibec ďalej? O 2 nie. Viete, čo to znamená? Aký je dôsledok to, čo som vám povedal? Ak pre Boha proces je dôležitejší ako výsledok, to znamená, že pre Boha je dôležitejší, aby ja som bol čestný, než aby ja som bol konzervatívny. Súhlasíte? Rozumiete, čo som povedal? My sme veľmi rýchlo hotoví so súdom o ľuďoch. Prečo? Pretože posudzujeme výsledok. Vonkajší skutok. Aha. Takže dneska budete mať 2 porcie na obed. Rozumiete? Pretože pre nás výsledok je to, čo sme schopní posúdiť. Ale je celkom možné, že ten človek, ktorý odišiel, pretože povedal, ja sa na toto už nemôžem dívať, je len vnútorne poctivý. A pred Pánom Bohom má väčšiu hodnotu jeho skutok, než ten, ktorý povedal, a ja tu budem sedieť, aj keď ma to zabije.
Spomínate si na staršieho brata? Ten nikdy nemal odvahu vytiahnuť pety z domu. A preto si myslí, že je lepší. Ale keď príde na lámanie chleba, povie otcovi, ja tu hrdlačím, ja tu otročím a ja som z toho nikdy radosť nemal. Nebol čestný. Pre Boha je proces dôležitejší ako výsledok. Ježiš poukazuje ďalej v tejto časti, že Ježiš zo scény odíde. Je táto časť jasná, môžem ísť ďalej? Opäť, niečo, čo mne veľmi leží na srdci, pretože nemám pocit, že ľudia sa s tým často stretávajú, že to je to posolstvo, ktoré zaznieva na novo prichádzajúcich do cirkvi a hovorím, viete, ak niekde je sloboda, ak niekde sa dá dýchať, ak niekde sa môžete spýtať, čo vás ťaží, ak niekde môžete povedať, čo máte na srdci, bez toho, že by ste sa báli a čo si o mne pomyslia, ako budú na mňa pozerať a ako budem vyzerať v očiach všetkých ostatných. Niet takého miesta ako cirkev. A ľudia vám povedia, to sme radi, že v dnešnom svete, ktorý je založený na konformite, existuje niečo také ako cirkev Ježišova. Kde sa dá slobodne pýtať, slobodne dýchať, kde vás nemasírujú a natlačia do jednej formy, aby ste boli ako všetci ostatní. Pretože kde je duch Pánov, tam je sloboda. A to je niečo, čo mne tak leží na srdci. Aby ľudia povedali, to som rád, že konečne som našiel. Konečne, že existuje spoločenstvo ľudí, kde ľudia sú dôležitejší ako veci. Kde vzťahy sú dôležitejšie ako detaily. Ježiš hovorí, aby som použil slová slovenskej ľudovky, miesto mňa iný príde. Ano. Ježiš hovorí, ja odídem zo scény a príde Duch Svätý. Nič nové pod slnkom. V Biblii už sa dozvedáme o tom, že jeden začal a druhý pokračuje. Mojžiš vyviedol ľud z egyptskej zeme a odchádza zo scény a príde Jozue, aby doviedol do zasľúbenej zeme. Eliáš začne dielo a potom odchádza do neba, aby Elizeus pokračoval. Je zaujímavé, že Ježiš vo 14. kapitole v verši 14:16 ja budem prosiť Otca a dávam iného radcu, aby bol s vami až na veky. Ježiš použije slovo iný. Grécke slovo je tu alos, čo znamená iný rovnakej kvality. Čiže podobný. Na rovnakej úrovni. Ježiš môže použiť iné grécke slovo, ktoré značí iného typu, iného druhu. Ale Ježiš to nepoužije. Inými slovami, Ježiš a Duch Svätý sú na rovnakej úrovni. Ježiš odchádza, zostúpi Duch Svätý, nazývaný paraklétos. Para znamená po, klétos privolaný k boku. Ten, ktorý má byť na porúdzi. Ano? Po boku. Utešiteľ. Evanjelium je písané pre generáciu veriacich, ktorí s Ježišom nikdy neboli, ktorí ho nezažili. Je to, že Ježiš dnes medzi nami fyzicky nesedí, najväčšia tragédia? Je to to, čo nám bráni viere? Nie, hovorí Ježiš. Pre vás bude užitočné, aby ja som odišiel, pretože miesto mňa iný príde. Príde Duch Svätý, ktorý je na tej istej úrovni, ktorý je takým istým Bohom ako ja. A jedna z veľkých otázok nášho každodenného kresťanského života je možné prežívať naplnený život, ak Ježiš mi nestojí po boku? Alebo bude môj kresťanský život pustý, prázdny? A Ježiš povie v Evanjeliu Jána 14 a 16, Duch Svätý je kľúčom k spokojnosti, k šťastiu, k naplneniu. Tvoj život môže byť naplnený, ak si uvedomíš dielo Ducha Svätého. Ak si uvedomíš, že je tu tešiteľ, radca, že je tu ten, kto stojí po boku. A všimnite si, že Duch Svätý, alebo Ježiš tu hovorí o Duchu Svätom v kontextu nenávisti sveta. O čom bola reč v prvých 4 veršoch 16. kapitoly? O tom, ako svet sa bude protiviť a stavať proti učeníkom. A viete, čo vám s týmto pomôže žiť? A viete, čo vám v takýchto situáciách pomôže? Keď svet vás bude masírovať, aby ste sa prispôsobili svetu, aby ste boli ako oni, aby ste boli všetci jednakí. Duch Svätý. Duch Svätý je ten, ktorý bude pracovať na vašej rozmanitosti. A kdekoľvek Boh pôsobí, tak ľudia sa stávajú rozmanitejší.
Čítal som na internete, že existuje 365 typov žralokov. Dokážete si predstaviť, čo nám to hovorí o Bohu? No 365 typov tulipánov, no tak rozumiem, že to má nejaký zmysel. Ale 365 typov žralokov, kvôli čomu? No pretože Pán Boh miluje rozmanitosť. A tak, hoci sme rozmanití pohlavím, mužovia a ženy. Hoci sme rozmanití spoločenským postavením, hoci sme rozmanití národnosťou, všetky tie rôzne kategórie, ktoré v tomto svete existujú, ktoré nás delia, temperamentom a čo ja viem, čím ešte. Ak sa stanete veriacim, Duch Svätý príde do vášho srdca a ešte pridá do tejto všetkej rozmanitosti ďalšiu rozmanitosť. Akú? Duchovné dary. Aby toho nebolo ešte dosť, príde ďalšia rozmanitosť. Duchovné dary. A ešte aj tí, ktorí majú rovnaký duchovný dar, budú mať rôzne passion. Rôznu, ako povieme passion po slovensky. Nadšenie, zanietenosť. Tak, zanietenosť. To znamená, je niekto, kto má dar učiteľstva, ale učí kazateľov teológiu. Je niekto, kto má dar učiteľstva a učí malé deti. Ten istý dar, ale úplne iné zameranie, úplne iné zanietenie. To je to, čo pôsobí Duch Svätý. Verš 5. a 6. ukazuje, a samozrejme, kde inde ako v cirkvi táto rozmanitosť bude podporovaná, živená a dovršená do plného rozkvetu. Kde vás nikto nebude glajšajtovať do jednej roviny. Hajde všetci na sídlisko roznášať literatúru. Ako kazateľ som vyučoval jednu ženu, ktorá prišla k nám od Svedkov Jehovových a pýta sa, pán kazateľ, keď sa ja stanem adventistkou, bude musieť tiež chodiť dvere od dverí? Viete, čo som jej povedal? My veríme na duchovné dary. No čo jej poviete? Áno? Viete, ako klopu dve jehovistky na dvere, otvorí jedna žena a hovoria, my k vám s pravdou Božou ideme. A naša sestra adventistka hovorí, vy s pravdou Božou ku mne? My máme pravdu Božiu. A tie sa na ňu podívajú a hovoria, áno? A tak prečo sedíte doma? Môžem ja jej povedať, nie. Ak budeš adventistka, môžeš sedieť doma. Povedz nohy. Polož nohy na stôl. Do hojdacieho kresla. Nie, nemôžem jej povedať. Môžem povedať, áno, budeš musieť chodiť ešte viac? Nie. To záleží, aký máš duchovný dar. A kto to je parketa, na ktorou ťa Pán Boh obdaril? A kto to je spôsob, akým ty môžeš Pánu Bohu slúžiť? Tak potom môžeš mať potešenie z tejto práce a budeš to robiť, pretože to je tvoj prínos. Ale ak toto nie je tvoja parketa, ak ty máš iný duchovný dar, Rímanom 12. kapitola hovorí, že existuje dar dávania. Ešte som nepočul, že by niekto túžil potom, aby mal dar dávania. Ale sú ľudia, od ktorých Pán Boh neočakáva, že budú otvárať ústa, keď sa stretnú s neznámym človekom. Naopak, ak budú mať ústa zavreté, niektorí ľudia viacej prispejú sláve Božej, než keď ich otvoria. Áno, Biblia hovorí, nech každý duch chváli Hospodina, ale to neznamená, že každý má spievať spevokole. Niektorí ľudia viacej prispejú na slávu Božiu, keď spievať nebudú. A Pán Boh od nich neočakáva, že budú otvárať ústa, ale napríklad, že otvoria peňaženku. Pán Boh požehná kresťanských sponzorov. No. Existujú rôzne duchovné dary. A kde inde, ako v cirkvi Kristovej, táto rozmanitosť bude živená, podporovaná a plne dovedená do rozkvetu. Že každý bude na tej svojej parkete sa môcť rozvíjať a byť sám sebou. Dokážete si predstaviť, aké by to bolo, keby v spoločenstve Kristovom tí, ktorí majú dar učenia, učili, tí, ktorí majú dar kázania, kázali, tí, ktorí majú dar spevu, spievali, tí, ktorí majú dar služby, slúžili a pomáhali, tí, ktorí majú dar evangelizácie, aby evangelizovali a oslovovali druhých. Dokážete si predstaviť, ako tá cirkev by napredovala. Keby len Duch Svätý mohol vykonať to svoje dielo. Verš 5. a 6. ukazuje, aj keď odchod Ježiša Krista bude bolestný, v konečnom dôsledku učeníci na tom budú lepšie. Príde utešiteľ, verš 7. Ten, ktorý je povolaný stáť im po boku a on bude konať svoje dielo. Aj keď Ježiš nebude pri nich,
predsa im bude lepšie. Prečo? Pretože Duch Svätý niečo vykoná. A čo? Takže verš 7. Ježiš hovoril, ja keď odídem, vám prospeje, aby som odišiel, lebo ak neodídem, rad sa nepríde k vám, keď odídem, pošlem ho k vám. Ježiš mohol byť fyzicky len na jednom mieste prítomný. Ježiš hovorí, je to kvôli vám, aby som odišiel. Všimnite si, Ježiš nehovorí, že ja odchádzam k Otcovi, aby som jemu pomohol. Už 33 rokov riadil celý vesmír sám, tak musím ísť späť, aby som mu pomohol. Hej. Je to kvôli vám, aby bolo lepšie, keď odídem. No ťažko sa nám bude v sobotu ráno o 10. modliť a Pane Bože, buď teraz medzi nami, prechádzaj sa našimi radmi. Áno. Keď práve Reuters vydal správu o tom, že Ježiš sedí v Jeruzaleme na pobožnosti. Budete veriť, že je medzi vami, keď sedí tam? Máte fotku na internete, že ráno o 9. je na pobožnosti tam a tam? V Patagónii? To ako môže byť na Slovensku, keď je tam? Pretože je fyzicky limitovaný. No, ale prostredníctvom Ducha Svätého je medzi nami všetkými. Verš 8. A keď príde, poučí svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. O hriechu, že neveria vo mňa, o spravodlivosti, že idem k Otcovi a viac ma neuvidíte, a o súde, že knieža tohto sveta je už odsúdené. Evangelický preklad tu používa slovo poučí. To grécke slovo je tam použité, znamená viac než len poučovať. Je to právnický termín, ktorý znamená usviedčať, ukazovať. To slovo sa používalo aj na krížový výsluh. Ono má viacero významov. Usvedčiť, poučiť, ukazovať na niečo. Všimnite si, že nie je to ale usviedčanie kvôli usviedčaniu. Nie je to len kvôli tomu, aby ľudia poznali svoju vinu, svoj hriech. Áno, toto je rozhodne časťou procesu. Vedie to k poznaniu viny, ale pritom to nezostane. Opäť, je to v kontexte prenasledovania a nenávisti. Tí, ktorí kresťanov prenasledujú, si myslia, že robia dobre. Tí, ktorí iných odsudzujú v mene Božom, si myslia, že oni súdia ich. Ale v tom procese oni sami sú súdení. Pretože tým, čo ako sa chovajú k iným, odhalujú niečo sami o sebe. A o čom teda Duch Svätý bude svedčiť, usvedčovať? Na čo bude poukazovať? 3 veci. To prvé je hriech. Všimnite si, že slovo hriech je použité v jednotnom čísle. To je veľmi dôležité. Nehovorí sa, že bude usvedčovať o hriechoch. Prečo? Pretože hriechy nie sú podstatou problému. Alebo povedzme to inak. Problém hriechu, singulár, jednotné číslo, je viac, než len zlé skutky. Hriechy. Plurál. Množné číslo. Ján hovorí, on bude svedčiť o hriechu a tento hriech, singulár, je vo vzťahu k Ježišovi, pretože neveria vo mňa. Hriech je vo vzťahu k Ježišovi. Hriech je narušenie vzťahu s Ježišom. Viera je vzťah dôvery. Neveria vo mňa, v Ježiša, znamená, nemajú správny postoj, správny vzťah s Ježišom Kristom. A toto len Duch Svätý môže odhaliť. Vy a ja rýchlo a ľahko posúdime a odsúdime hriechy, zlé skutky. Ale to nie je podstata problému. Skutočný problém je hriech, ktorý je za hriechami. A to je ten vzťah s Ježišom Kristom. Často svedomie a zákon pomôže ukázať na hriechy, ale len Duch Svätý môže ukázať na hriech. Singulár, jednotné číslo. V kontexte, o ktorom tu hovorí Ján, veriaci sú svedkovia, Duch Svätý je žalobca a nepriatelia sú obviňovaní, že keď sa stavajú proti Božím deťom, vlastne odsudzujú samých seba. Ukazujú, čo v nich je. Ale všimnite si, cieľ obviňovania z hriechu nie je zatratenie. Duch Svätý neobviňuje preto, aby odsúdil, ale aby zachránil. Cieľ je spasenie. Cieľ je, aby ľudia boli privedení do osobného vzťahu s Ježišom Kristom. Všimnite si, cieľ nie je, aby ľudia nerobili zlé skutky. To bude len ovocie, to bude len dôsledok. Cieľ je, aby ľudia mali správny vzťah s Ježišom. A to je cieľ evangelizácie. K tomuto musíme viesť ľudí.
Že je dôležitejšie, čím sú, než čo robia. Byť je dôležitejšie, než robiť. Pretože Boh nás stvoril ako ľudské bytosti a nie ako roboty. Preto dielo Ducha Svätého predovšetkým primárne spočíva v tom, že vedie ľudí k správnemu vzťahu s Ježišom Kristom. Prečo apoštol Pavel sa potrebuje obrátiť? Svetil sobotu pred Damaškom? Platil desiatky? Stravoval? Jedol svinku? Stravoval sa zdravo? Nie. Robil tie správne veci? Áno. A napriek tomu potrebuje obrátenie. Prečo? Pretože nemal správny vzťah k Ježišovi Kristovi. Pretože v mene Božom je schopný prenasledovať tých, ktorí inak veria. Zavrieť do väzenia, poslať na smrť. A ešte mať aj dobrý pocit pri srdci. Buďte radi, že ste upadli do mojich rúk. Pretože keby ste upadli do rúk Pána Boha, tak to s vami dopadne ešte horšie. Môžete mi byť vďační za to, čo vám robím. A tento človek sa potrebuje stretnúť s Ježišom Kristom. A keď sa s ním stretne, tak napíše Rimanom 14:15, nech si je každý istý o veci vo svojom svedomí. A niektorí sa hádajú až do krvi, až do rána, ale my a cirkvi Božie takú obyčaj nemáme. A tí, ktorí nevedia prísť ku koncu diskuzie o rodokmeňoch, tých odby, pretože to k ničomu dobrému nevedie. Podstatou hriechu je narušený vzťah s Ježišom Kristom. A dielo Ducha Svätého primárne spočíva v tom, že vedie ľudí k naviazaniu alebo na utvoreniu správneho vzťahu s Ježišom Kristom. Analogicky platí, že ľudia, ktorí odsudzujú všetkých okolo seba, všetkých, ktorí sú iní ako ja, neveria v Ducha Svätého. Ľudia, ktorých hlavnou náplňou života je poukazovať na hriechy iných, sa minuli poslaním. Robia robotu Ducha Svätého. Samozrejme, ak máte dar proroctva, Pán Boh tu a tam povoláva ľudí, ktorých používa ako svoj nástroj. Choď a povedz Jeroboámovi, nevedieš ten národ dobrým smerom. A keď kráľ vystre ruku a povie, chyťte ho, pretože nemá rád, keď mu niekto povie pravdu do očí a ruka mu zostane tak visieť, tak potom má second thoughts, začne rozmýšľať znovu nad tým a možno sa je možné pozrieť na to aj z iného pohľadu. Nemohol by si sa modliť, aby sa mi ruka vrátila? Bol by som ochotný uvažovať nad svojou vládou a podobne. Áno, ak máte dar proroctva, ak Pán Boh vám zveril jasné svedectvo, rúb a nezastav sa, nič proti tomu. Ale to, čo ja zistujem, je, že ľudia, ktorí duchovný dar proroctva nemajú, ako svoju parketu v cirkvi vnímajú, odsudzovať, zatracovať všetkých ostatných a rúbať hlava, nehlava okolo seba. Ale to svedčí, že neveríme v Ducha Svätého. Dobre, v čom je problém? V kresťanskom žargóne problém nazývame hriech. Ťažká otázka. Hriech, či už ten obed. Hlad vás tak zmáha, či to teplo vás tak zmáha. Dobre, problém je v čom? Problém hriechu? Že neveria vo mňa, hovoria. Narušenie vzťahu s Ježišom Kristom. V čom je riešenie? Druhá vec, o ktorej bude svedčiť. O spravodlivosti. O akej spravodlivosti? Kde je moja spravodlivosť? Nie u mňa. Nie na seba musím pozerať. Nie merať sa s inými, ale tak ja som ešte stále lepší. Keby všetci boli ako ja. Farizeus u Lukáša v 18. kapitole sa modlí, Pane Bože, ty musíš byť rád, že ja som tvoje dieťa. Ja nie som taký, ako všetci ostatní. Ako aj tamten publikán. Určite si radosťou celý bez seba, že ja som tvoje dieťa. Pretože sa porovnáva s inými. Ježiš hovorí, kde je naša spravodlivosť? U Otca. On hovorí o spravodlivosti, že idem k Otcovi a viac ma neuvidíte. Kde musím hľadať svoju spravodlivosť? U Otca. A čo tam vidím? Ježiša Krista. Že Ježiš Kristus je na mojej strane. Vážení, to, čo je dôležité, nie je ako ja a vy a ja vidíme seba. To, čo je dôležité, je, ako ma vidí Otec. Tam je moja spravodlivosť. A samozrejme, prečo Ježiš ide k Otcovi? Aby sa za nás prihováral. Áno, dobrý biblický text, čo to znamená? Hovorí, ale Otče, buď na nich dobrý, ja som tam bol, nemajú to ľahké. Buď na nich milostivý. V čom je to riešenie? Bol niekedy problém v tom, ako Otec nás vníma? Že Otec hovorí, ja sa na nich nemôžem ani pozerať,
A syn hovorí, vieš čo, ja ich prikryjem takým pláštikom svojej spravodlivosti, prekabátime, oblečieme. A otec povie, tak fajn, už nič nevidím. Áno? Rimanom 5.1 povie, a teraz, keď sme boli ospravedlení, máme pokoj s Bohom. Ak otec bol len prekabátený, máte pokoj s Bohom? Radi sa mu ukážete na oči? Povie, jak sa taký hriešnik ako ty sa mohol dostať? Čo ty tu robíš v nebi? Určite ten môj syn musel za teba urodovať. Alebo sa budete pratať poza búčky, poza pne, prvých pár 100 rokov, než sa budete môcť ukázať na oči. Rozumieme, v čom je problém? Kvôli čomu sem Ježiš prišiel? Aby nám ukázal, ako nás ten otec vníma. Ako nás ten otec vidí. Ako nás ten otec miluje. A preto moja spravodlivosť je kde? Nie keď ja sa budem dívať na to, aký ja som upískaný, ale keď ja sa budem dívať k otcovi. Ako on vníma mňa. Že ma miluje ako svoje dieťa. A posledný tretí o súde. O akom súde je reč? Ján 12, 26, 30, 31. Teraz je súd. Teraz je knieža tohoto sveta vyvrhnuté von. Že Satan, hriech, sklamania, zlyhania, moje padanie, podkýnanie sa ma nemusí zmalomyselňovať. Pretože Satan je už porazený nepriateľ. Ak budem vytrvale odmietať jedinú spravodlivosť, ktorá je priateľná a ktorú Ježiš priniesol, uviedol a predstavil, potom sa staviam na stranu Satana. Potom odsúdenie, ktoré je jeho, sa stáva mojím odsúdením. Ale odsúdenie nie je pre mňa za moje hriechy, za moje pády. Odsúdenie je pre Satana. A jediný spôsob, ako na mňa môže spadnúť odsúdenie, je, keď ja sa postavím so Satanom do partie. Keď ja odmietam vidieť seba tak, ako ma vidí otec. Pretože čím bližšie ja k Bohu prídem, tým hriešnejšie o seba vnímam. Čím ďalej od Neho som, tak tým lepšieho vnímam seba samého. A tú spravodlivosť nepotrebujem. Potom mám svoju. Na svete existuje veľa ciest k spaseniu, ale všetky sú slepou uličkou, okrem kríža Kristovho. Pretože tam jedine vidíme našu skutočnú hodnotu. Kto sme? Kto môže očistiť môj život? Kto môže zo mňa urobiť nového, iného človeka? Už v 3. kapitole, verš 18 až 21 poukázal na to Ján, že nevera odsudzuje. V tom je ten súd, že prišlo svetlo na svet a ľudia viacej milovali tmu. Svet nepríjma Božieho baránka, svet ho odsudzuje, svet ho nenávidí, ale veriaci sú schopní v Ježišovi vidieť toho, ktorého Boh poslal, aby riešil problém hriechu, problém spravodlivosti a problém súdu.